Vážení občania, mesto Myjava a správa majetku mesta vás pozývajú v sobotu 27. septembra 2014 na 10. Michalský jarmok. Už od 8. hodiny budú pre vás pripravené predajné stánky, ľudovo-umelecké remeslá, jarmočné atrakcie a kopaničiarska oblastná výstava zvierat. Jubilejný 10. Michalský jarmok otvorí o 9:30 Výchová hudba Myjavci. Ďalej sa nám v programe predstaví detský folklórny súbor Kopaničiari, žiaci základnej umeleckej školy, tanečná skupina Inside Crew, zatancuje nám rómsky súbor Kaborov, zahrá ľudová hudba Šramel a myjavskí helikoptári. Nebude chýbať ani folklórny súbor Kopaničiar a o 16:30 prídu na rad obľúbené kopaničiarske majstrovstvá riedení sivkových gulí a zlosovanie jarmočného mýta. Michalský jarmok ukončíme jarmočnou zábavou pri myjavskej cymbálovke. Ešte raz srdečne pozývame. Mestská polícia Myjava žiada vodičov a majiteľov motorových vozidiel, aby v sobotu 27. septembra 2014 od 5. hodiny ráno neparkovali na námestí Milana Rastislava Štefánika v časti od kruhového objazdu pri budove Mestského úradu až po hotel Štefánik. Zákaz sa týka aj parkovacích miest pri evanjelickom kostole a pri rieke Myjava za budovou centra B. Dopravné obmedzenia súvisia s 10. ročníkom Michalského jarmoku, ktorý sa bude konať v uvedenom termíne v Myjave. Centrum mesta bude možné v sobotu obísť cez Urbanovú ulicu, Partizánsku ulicu a obchvat mesta. Zároveň prosíme vodičov, aby sa v prípade potreby riadili pokyny príslušníkov polície alebo organizátorov. Ďakujeme za pochopenie. Dňa 23. septembra vo večerných hodinách mestská polícia v Myjave odchytila psíka s obojkou. Je to penka malého zrastu hnedej farby. Majiteľ sa môže prihlásiť na mestskej polícii v Myjave. Hudobná skupina Pivničiari vás pri príležitosti 40. výročia vzniku pozývajú v sobotu 27. septembra do spoločenského domu na večer plnej hudby. Tešia sa na stretnutie s vami. Spoločnosť Leony Slovakia SRO odštepný závod Stará Turá, zaoberajúca sa výrobou káblových zväzkov pre medicínsku a automatizačnú techniku, hľadá vhodných kandidátov na pozíciu robotníčka v elektrovýrobe. Požiadavky. Stredoškolské vzdelanie technického smeru je výhodou, ale nie podmienkou. Manuálna zručnosť, schopnosť montovať malé súčiastky, zodpovednosť, spoľahlivosť a ochota pracovať v trojzmennej prevádzke. V prípade záujmu kontaktujte prosím personálne oddelenie spoločnosti osobne alebo na telefónnom čísle 032 775 31 74. Opakujem telefónne číslo 032 775 31 74 alebo mailom na
fanúšici volejbalu, pozývame vás na zápas volejbalovej extraligy mužov medzi domácim Spartak Mijava a VK Košice. Zápas sa odohrá v sobotu 27. septembra 2014 o 18. hodine v mestskej športovej hale v Mijave. Príďte povzbudiť domácich hráčov. Srdečne pozýva všetkých fanúšikov na zápas 12. kola Fortuna ligy 2014-2015 na Kopaničiarsko-Záhoránske derby Spartak Mijava a SK Senica. To sa uskutoční dnes 26. septembra 2014 o 18:30 na Mijavskom štadióne pred kamerami televízie Digisport. Predpredaj vstupenie v hodnote 5 eur a 3 eurá sa začal v pondelok 22. septembra v sieti Ticketportal a na predajnom mieste v cestovnej kancelárii Malko Polo na námestí Milana Rastislava Štefánika v Mijave. Pokladňa na štadióne bude otvorená v deň zápasu od 15:30. Lístky tu kúpite za 6 eur a 4 eurá. Opäť bude pripravená autobusová doprava pre fanúšikov z okolia a mestský sektor. Srdečne